Na rade sú krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Ministerstvo financií dnes vyplatilo ešte jednu minimálnu mzdu pre zamestnaných v oblasti turizmu, pohostinstva, autopožičovní a tiež turistickým sprievodcom. Vyhlásil to rezortný minister Siniša Mali. Vyše 2 miliárd dinárov bolo rozdelených medzi 66 tisíc zamestnancov, ktorí pracujú v 12 153 podnikoch, uviedol minister. Podľa epidemiológov sme vošli do ďalšej vlny koronavírusu vzhľadom na to, že sa situácia v našej krajine zhoršuje. Podľa najnovších údajov za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 761 ľudí, z nich 1288 malo pozitívne výsledky. Zvyšuje sa aj počet nakazených v rámci našej obce. Na základe údajov z Domu zdravia minulý týždeň bolo v našej obci 20 novo nakazených, z toho len v sobotu 8, čo je v porovnaní s predošlými dňami vysoký nárast. Medzi novonakazenými sú najmä neočkované osoby vo veku 30 až 40 rokov. Členka krízového štábu Daria Kisičová-Tepavčevičová vyhlásila, že očkovanie treťou dávkou začne v utorok a prví kandidáti na tretiu dávku budú osoby s oslabenou imunitou a dôchodcovia starší než 70 rokov. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici podajú trestné oznámenie na 43-ročného muža zo Sriemskej Mitrovice, a to kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia pri prehliadke jeho bytu našla a zhabala 313 gramov byliny, o ktorej sa predpokladá, že ide o marihuanu, a dve digitálne váhy na presné váženie. Na dvore našli ešte 10 rastlín, o ktorých sa predpokladá, že ide o indickú konopu. V Báčskom Petrovci sa v piatok slávnostne otvorili slovenské národné slávnosti. Oficiálne otvorenie prebiehalo v sále Slovenského vojvodinského divadla. Na otvorení bol prítomný predseda vlády AP Vojvodina Igor Mirovič, predseda Ústavu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Jan Pilip a v rámci úvodného programu okrem iných recitovala najlepšia recitátorka v Srbsku, staropazovčanka Jana Rumanová. Program prebiehal počas celého víkendu. V sobotu sa konali stretnutia novinárov, učiteľov, spisovateľov. Návštevníci si mohli vychutnať atmosféru na jarmoku umenia, v rámci ktorého vystúpil folklórny súbor Klasy zo Starej Pazovy a tiež ženy zo Staropazovského spolku. Aj detskí folkloristi zo Starej Pazovy vystúpili, a to v nedeľu v rámci detského koncertu. Súčasťou podujatia boli aj mnohé športové súťaže. Staropazovskí stolní tenisti si vybojovali krásne druhé miesto. Najdôležitejšie zo všetkého je v prvom rade zdravie. A ak treba o zdravie bojovať, človek na to dokáže vynaložiť všetko svoje úsilie. Veľa síly a humanitárneho ducha vložili organizátori do nedeľnejšieho predajného bazára, kde sa zbierali financie potrebné na boj o zdravie mladého chlapca z Belegiša. V nedeľu 15. augusta sa na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove konal humanitárny bazár, cieľom ktorého bolo vyzbierať finančné prostriedky pre Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý stále bojuje s leukémiou. Bazár začal o 8. ráno, no väčšia účasť návštevníkov bola až okolo 10. hodiny. Prišla som sem s deťmi a zaujalo nás to, že za Stefana sa zbierajú tie peniaze už po druhý krát. Ste aj niečo kúpili a pre koho? Áno, kúpili sme pre deti, pre školu, a kúpila mala Maja, to nám je kamarátka, tiež pred mamu nejak na srdiečko. Páči sa mi tu celkom dobre a práve som si kúpil jeden taký, neviem či pohárik, nejaký taký proste pohárik za 500 dinárov. Ja žijem v Novej Pazove, ale som prišla vidieť, no chcela som moji sa najedli na 20, keď bolo teraz, raj nekupujte na, lebo sme sa stučnili. No potom som si pravnúčence prišli, voľa to si chceli zobrať, no hajde, nech vám pramamíka voľa čo kúpuje. Tak. A chce vidieť, je to moje spolkárke. Na predajných stánkoch bol zaujímavý tovar od kvetov, hračiek, kozmetiky, sladkosti, nápojov, ručne robených dekorácií, kníh, zošitov. O niečo sa postarali sponzori a niečo doniesli jednotlivci i viacerí organizátori. Suma je naozaj veľká, je to 400 tisíc eur, ktoré treba vyzbierať za určitých pár týždňov teraz. Akcie vlastne boli už aj v rámci celého aj teda v Banovciach, aj v Novej Pazove, čiže na rôznych mestách sa organizujú tieto humanitárne akcie.
Je to veľká suma, my však sa na to tak nepozeráme, naozaj vlastne robíme všetko preto, aby sa vyzbieralo čo najviac a veríme vlastne, že sa to podarí. Motivácia bola pomôcť a poprosila by som aj týmto spôsobom na teda takto vyzvala aj ďalších ľudí, ktorí možno budú pozerať tento príspevok, aby koľko môžu splatili, lebo v skutku je potrebné veľa peňazí. Dôležité, aby sa chlapcovi pomohlo, aby sa mu podporilo to jeho vyliečenie a aby samozrejme bol zdravý. Takže nám vôbec nie je ťažko to. Účasť je dobrá, takže hodne toho sme už predali, nemôžem vám poukazovať všetko. Boli tu hlavne domáce pečiva, domáce pazovské kýfle, šušťovníky, retešíky, teraz sú tu aj šišky, čiže pampúchy, medáčiky a tak, kadečo. Hlavne pečivo, ja som na takom stánku. Spokojní sme, dúfame, že budeme spokojní aj so sumou, ktorá sa pozbiera. A veru, organizátori môžu byť spokojní, pretože vyzbierali vysokú sumu 347 110 dinárov, 350 eur a 100 dolárov. Jedno z najkrajších želaní pre Stefana znelo, aby sa vyliečil a na budúce prišiel zdravý medzi nás na nejaký iný bazár. Ak máte záujem pomôcť aj vy, stačí, ak pošlete SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Počas víkendu sa v Novej Pazove konal festival piva, ktorý v sobotu oficiálne otvorila zástupkyňa predsedu obce Stará Pazova Marína Savičová. Na tomto dvojdňovom podujatí sa zišli výrobcovia domáceho piva tak zo staropazovskej obce, ako aj zo širokého okolia. A okrem dobrého nápoja atmosféru spríjemňovali aj stánky s občerstvením, hudobný program a súťaže. V sobotu súťaž v rýchlosti pitia piva vyhral Milan Batica, ktorý krígeľ piva vypil za 7,98 sekundy a v nedeľu bol najrýchlejší Marko Živkovič, politrák vypil len za 4,8 sekundy. Obaja sú z Novej Pazovy. Do súťaže rýchleho pitia piva sa prihlásili aj dve sestry z Belehradu, Liliana a Biljana Pajičové. Aj pivári sa pridali k humanitárnej akcii zbierania financií na liečbu Stefana Subotiča a zozbierali spolu 40 350 dinárov. Na tzv. Rasadniku Brest v Starej Pazove sa včera konal 14. ročník sánskeho zboru. O 10. hodiny tu prebiehali športové súťaže, po ktorých nasledoval kultúrno-umelecký program, v rámci ktorého vystúpili napríklad krajiška skupina zo Žitišta, spevácké skupiny a súbory kultúrno-umeleckých spolkov z Vojky, Nových Bánoviec, Indie, mestský tamburášky, orchester zo Starej Pazovy a podobne. Cieľom podujatia je udržovať tradície a obyčaje obce Sanský most a okolia. Organizátorom tohto podujatia bolo Združenie občanov Sana a generálnym partnerom obec Stará Pazova. Najúspešnejší športoví súťažiaci sa odriekli svojich finančných výhier, a to v prospech Združenia Nikola Vulinovič Zagrli srdcem. Futbalisti jednoty zo Starej Pazovy novú súťažnú sezónu v srbskej lige skupina Vojvodina začali víťazstvom 1-0 nad mužstvom OFK Starý Grad z Bačkej Palanky. Omladinac v Nových Bánovciach utrpel prehru 1-4, keď hral s OFK Vršac. Fénix 1995 na hosťovaní vyhral 2-0 nad 1. májom z Rumy. V obecnom derby Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj na svojom teréne oslávil víťazstvo 2-1 nad Radničkým z Novej Pazovy. Podunavac v Belegiši remizoval 1-1 s Cementom z Beočínu. Futbalisti Sremca z Vojky prehrali so Železničiarmi 0-7 a napokon Jadran v Irigu vyhral nad Radničkým 4-1. Ochladí sa, v utorok polooblačno, najviac slnečných intervalov popoludní a k večeru je možný aj slabý dážď. Teplomer bude ukazovať od 16 do maximálnych 27 stupňov a mierny vietor bude fúkať zo severozápadu. A ešte spomenieme, kto má dôvod na meninovú oslavu. Dnes sú to Títus a Timea, zajtra Michaela a Milica. Na dnes to bolo zo správ všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.